Musí to byť naozaj tak, že robot vždy potrebuje externý retračný systém? Pre vedenie káblov a hadíc na 6-osových robotoch je potrebná väčšia dĺžka vedenia kvôli ich komplexným pohybom. Externé retračné systémy sa často používajú na to, aby zabránili vzniku dlhých previsov, ktoré by zasahovali do pracovného priestoru a narušili tak priebeh programu. Retračné systémy udržiavajú prívod energií v napätí, čo umožňuje tesné a priestorovo úsporné vedenie pozdĺž ramena robota. Dodatočná hmotnosť týchto systémov však nie je jediným problémom. Je potrebné zohľadniť aj náročnosť montáže a nákladníctvo spojené. Aby sme vám ponúkli cenovo výhodnú a montážne jednoduchú alternatívu, IGUS vyvinul jedinečnú inováciu Triflex R TRX. Tento systém predstavuje robotický prívod energií, ktorý dokáže realizovať 3D pohyby vrátane torzie. Jeho špeciálnou vlastnosťou je integrovaný zaťahovací mechanizmus. Vďaka elastomerovému prvku v jadre systému a špeciálne vyvinutej a patentovanej konštrukcii si dokáže TRX riadiť zmenu dĺžky aj retrakcie. To znamená, že drahé a ťažké externé retrakčné systémy tu už nie sú potrebné. Ak sa chcete o systéme TRX dozvedieť viac, kliknite na odkaz nižšie.